Takže čaute a vítajte pri dnešnom random vlogu, len si vypnem zvuk. No dobre, teda hudbu. Tak čo, ako sa máte? Ja sa mám celkom to ujde, až na to, že je škola. Fakt, tento začiatok školského roka je trošku ťažší, budeme sa mať toho... To čo mám zobočím, boha? Ok, to je jedno. Proste tento školský rok bude o mnoho horší než ten predtým. Bude to všetko ťažšie a tak ďalej. Nezávidím ľuďom, čo teraz išli na stredné školy alebo čo išli na vysoké. Tak to im nezávidím. No už v každom prípade všetkým deviatákom, stredoškolákom, vysokoškolákom a tak ďalej držím palce, aby ste čo najlepšie zvládli školu. Alebo ak máte posledný rok pred sebou, to je jedno na akej škole, proste posledný rok. Fakt sa vôbec neteším na tento školský rok, pretože toto bude ťažké. Možno druhý pol rok to už budem brať inak, keď proste budem mať, keď budem mať monitor ako tak úspešný. Zoberiem ma na strednú školu a už budem zobrať a tak už v tej škole nebudem robiť nič. A budem tam len sedieť z toho, že tam kvôli tomu, že tam sedieť musím. Dobre, to som teraz nechcela rozoberať školu, ale proste chcela som vám oznámiť, že to je ťažké, no, strašné oznámenie. Dúfam, že sa máte fajn, že zvládate zatiaľ školu, pretože zatiaľ by to nemalo byť také ťažké. My teraz budeme písať, vlastne dneska sme písali vstupnú zo slovenčiny, zajtra z matematiky, takže sa musím, píšeme aj z chémie, ja píšem aj z angličtiny, zo slovenčiny tam mám vedieť básničku a ešte z matiky. Úprimne, vôbec sa na zajtrajšok neteším, teším sa už konečne na piatok a to je len pondelok. Ďalšia vec, prečo som sa vám neozvala vyše mesiaca? Poslednú dobu strašne, ale strašne posledný pol rok strašne na to seriem. Neviem, mňa to už proste nebaví tak, ako ma to bavilo, ale ako stále ma to baví, ale nie až tak ako predtým, pretože potrebovala by som nové nápady na nejaké videá, ktoré by fakt bol napríklad Alena, kebyže som ňou natočí nejaké dobré video, tak by to bolo super, lenže samozrejme Alena sa nejak do toho moc nehrnie, alebo proste, že moc nechce točiť. Teda asi moc nechce točiť. Lebo kebyže chce, tak už sa mnou dávno niečo natočí, lebo som jej už hovorila, že by sme mohli niečo natočiť. Ona, hej, hej. A tak. Takže uvidíme, ako to všetko bude. Vy ste, asi tu som ešte vlastne nenatočala žiadne video, okrem jedného, ale to bolo aj tak na druhej strane. Teraz som pri posteli. Teda na posteli. Moje úžasnej, fakt dokonalej. Prišla som o pol tretej domov a je 15.35, takže super. Tak čo, ako sa máte? Dúfam, že sa máte fajn. Napíšte mi do komentárov, ak chcete, ako sa máte. Prepáčte, že som sa vám tak zase dlho neozvala. Natáčala som asi pred dvoma, alebo asi pred dvoma týždňami ask, alebo koľko to bolo? 2-3 týždne ask. Dozadu som natáčala a nepáčil sa mi. Ešte rozmýšľam, že ak bude mať veľmi dobrú náladu, tak to zostrihám. Dám to na ten YouTube a uvidím, koľko to bude mať zhliadnutia lajkov, aby som vedela, že či sa vám to teda páčilo, alebo budem si to musieť veľmi dobre rozmyslieť, pretože zatiaľ mne sa to video nepáčilo, ale zase, neviem, možno sa vám bude páčiť, ale mne sa nepáčilo, no. Uvidíme, ako to bude a navyše som sa s tým strašne dlho srala. Niekoľkokrát sa mi to video pokazilo, takže viete, to vás už tak aj odsunie od tej práce, že už sa vám moc do toho nechce zase to ostrihať. Ďalšia novinka, neviem ani čo, mám ďalšiu novinku, pri mne moc toho nič nového nemám, akurát to, že je tá škola, že mám celkom dosť učenie na zajtra, to je asi také jediné, čo je horšie. Inak nič, inak fakt nič. Odoberatelia stále stúpali, už asi pár týždňov nestúpajú moc, pretože chápem vás, nie som vôbec aktívna, takže je to také, že odoberať ma je nie že zbytočné, ale proste, že ma odoberáte, ale čakáte dlho na to video, takže chápem vás. Ale samozrejme ďakujem všetkým, čo ste tu so mnou, čo ma odoberáte, je to fakt strašne super. Ja vyzerám dneska strašne a fakt vyzerám hrozne, aj toho bočí mám strašné. No, čo už.
už na to seriem, už mi to až tak strašne nevadí v tých videách ako do teraz. No to bolo tak, že machlila som sa, vtedy som sa machliť nevedela vôbec, potom som sa nemachlila hrozne dlhú dobu, potom som sa zase začala. A teraz sa mi zase začína prestávať chcieť machliť sa do videí, ale je to asi zbytočné, mi to nejak, nie že jedno, ale je to také... Ako môžete vidieť, som dosť unavená, už ani neviem, čo vám vlastne hovoriť. Proste vám strašne ďakujem, že ste stále pri mne, je to super. Môžem sa pokúsiť dokopať Alenu k tomu, aby so mnou natočila nejaké to video, pretože video, teda naša úžasná séria z toho otázok, na ktoré sa nikto nepýta, máme 5 dielov alebo 6 a už by sme potrebovali natočiť ďalšie, lebo proste už diel nejak, no proste ďalší diel už nevyšiel vyše pol roka, takže to je strašne dlhá doba. Ani na náš spoločný kanál nevyšlo žiadne video asi pol roka. Čo je hrozne dlho. Takže fakt je to strašne dlhá doba, 6 mesiacov. To je hrozné. Tak prosím vás, napíšte mi nejaké videá, čo si myslíte, že by ma mohli zabaviť a čo by zabavili vás do komentárov. A ja si ich možno natočím aj sama, aj s Alenom nejaké. Preboha, čo mám vlastne? Aké video by ste chceli vidieť? No, napíšte mi tak, že chcela by som vidieť s Alenou a napíšte mi tam nejaké video a so mnou, akože samotnou, nejaké video. A natočím ho. Teda mohla by som natočiť. Dúfam, že si na to nájdem čas po ďalšie 2 týždne. Ja som vlastne chcela spraviť minulý týždeň alebo ešte predminulý live stream cez víkend, lenže ono to nejak moc nevychádza, keďže cez týždeň, keď máte školu, tak až tak moc von ani nechodíte, už sa vám ani nechce, ani do mesta nemôžete ísť. Cez leto to bolo iné, proste cez leto ste mohli ísť hoci kedy, hoci kam v podstate. Že ste nemuseli riešiť školu, že budete, ja neviem, 6, niektorí aj 8 hodín v škole a potom prídete domov zničený a neviete, čo máte robiť a zase sa musíte učiť. Tak proste v lete to bolo úplne inak. V lete ste fakt mohli ísť hoci kedy, hoci kam. A nemuseli ste riešiť čas, proste ste si to mohli odložiť aj... Niekto mi volá. Ox, to je teraz jedno. Musím to dotočiť. No, dobre. Takže teraz to je tak, že cez víkendy chcete ísť aj s kamarátmi von, aj proste chcete ísť s kamarátmi von a chcete ísť aj do mesta a tak ďalej a musíte si na to vsunúť ten čas proste aj tých kamarátov do piatku, soboty a nedeľa do 3 dní a to je celkom dosť ťažké, keďže 2 mesiace ste mohli chodiť hoci kedy, hoci kam. Dobre, takže ja už by som sa s vami lúčila, toto videjko má už asi do 9 minút, sorry, že to je také rozklepané, ale som si zabudla taký maličký ručný statív a myslím, že to je jedno. Určite, fakt, určite cez zimu budú vychádzať častejšie videá, pretože cez zimu komu sa bude chcieť preboha trepať von, keď bude zima, komu by sa to chcelo. Takže cez leto to bude určite iné než teraz. Než teraz, keď je aj zima raz, aj teplo, aj je škola, takže cez zimu to bude určite lepšie. Však do zimy je vlastne október, november, december. 3 mesiace, to je v pohode. Ale nie, ja sa fakt posnažím vydávať častejšie videá, ale musíte mi písať a musíte byť... Ste fakt aktívni v lajkoch. Fakt, to je... Strašne ste aktívni, ale v tých videách ani moc nie. Ja som sa vás pýtala na Facebooku, čo by ste chceli, či Ludvika alebo livestreama. Viac ľudí písalo, že livestream, čo vlastne chápem, lebo Ludvík je jedno video a to môže mať tak do 10 minút a je to síce zostrihané a tak ďalej, môže to byť aj vtipné, ale livestream ten môžete mať aj na 3 hodiny, môžete sa tam pýtať otázky, môžete tam písať komentáre, hoci čo sa proste pýtať a chápete. Napríklad minulý livestream, čo bol naposledy, tak ten bol fakt super, takže by som si mohla nájsť čas tento týždeň, niekedy by som si mohla nájsť čas. A ak si ten čas nájdem, čo nesľubujem, fakt vám nesľubujem, tak urobím livestream. Na YouTube vám urobím livestream, nie na Twitchi, pretože Twitch je...
Na Twitchi mi to strašne seká a vypína sa mi to a tak ďalej. Že zapnem streamovanie, že live a ono to potom vypne po minúte a sekne mi to a tak ďalej a nedá sa mi tam dať ani webka. Takže na YouTube tak môžete pozerať priebehom tohto týždňa aj moju Facebookovú stránku, aj YouTube a tam uvidíte, či je live stream alebo nie. Ja vám to samozrejme dám vedieť na tej stránke. Dobre, trošku som sa vykecala. Ok, takže ak sa vám toto video páčilo, môžete mi dať like. Ak sa vám toto video nepáčilo, dajte mi dislike. Dole píšte tie komentáre, aké by ste chceli vidieť videa jedno s Alenou a jedno len so mnou. Alebo možno aj s mojou sestrou. Mne to je vlastne v podstate jedno, s kým budem natáčať. Len nech sa to páči vám a nech sa to páči ako tak mne. Majte sa krásne, čaute. A teraz som veľmi zvedavá, ako vypnem, keď mám tú ruku. A touto som robila maha, ako to teraz vypnem, takže. Majte sa krásne, čaute a maha nemôžem spraviť, takže čaute.